Bývalý minister Juraj Draxler komentoval prvé verejné vyjadrenie Angely Merkelovej o Ukrajine, ktorým prekvapila celý svet. Tá uviedla, citujem: "Neľutujem, že som blokovala vstup Ukrajiny do NATO. Časť viny za dnešný konflikt je aj na západe." Juraj Draxler na to napísal: "Angela Merkelová prvýkrát verejne prehovorila po tom, ako odišla z postu kancelárky." Samozrejme, veľký záujem bol práve o jej názor na súčasný konflikt. Inváziu ako takú odsúdila ako jasné porušenie medzinárodného práva. Zaujímavé boli jej ďalšie odpovede. Diplomatické, ale v podstate jasné. Povedala, že ustúpiť Američanom, ktorí sa po roku 2008 snažili čo najrýchlejšie dostať Ukrajinu aj Gruzínsko do NATO, by bola bývalá chyba. Len by to urýchlilo konflikt s Ruskom. Navyše v momente, ktorý by bol aj pre samotnú Ukrajinu ešte horší ako dnes. Takisto povedala, že Západ mal vytvoriť novú bezpečnostnú architektúru v Európe, tak aby Rusko nemalo pocit, že sú jeho bezpečnostné záujmy ohrozené a musí na Ukrajine intervenovať. Čiže len zopakovala, čo hovorí každý rozumný človek. Bohužiaľ, aj v Nemecku jej generáciu vystriedala generácia politikov, ktorí sú naivnejší, plitkejší, menej analytickí a ľahšie ich vidie si mediálna kampaň, ako to bolo v jej prípade. O tej katastrofe, ktorá je našou politickou scénou, v tomto kontekste už vôbec škoda hovoriť.